Dobrý deň! Dneska máme ďalšie video a to je z Phasmophobia z Robloxu. Áno, hráme Phasmophobia z Číny. Kto by to očakával, veď nemáme peniaze na nič iné ako iba Roblox verziu. Ale tak čo už. Chytíme ducha, s ním odídeme a budeme v pohode, čo vám poviem. Stačí sa iba nezláknuť, čo? Iba. Tak to si pomudro. Dobre, jak náš, iba... Jak náš normálne, kúkaj na to. Dobre, chlapci, ja pozerám teplotu, hej. Idem na druhé poschodie. Dobre. No a? Ty si Jolík, hej? Ja idem do Zapálil som si svetlo, ty. Fíno. Ďakujem. Už to nebudem radšej rozprávať. Ja si pamätám, Aďo, ty si to možno pamätáš. Teraz som v tej pivnici, kde je taká tá rumka. Taká fajná. No. Podzemná. A tam som dostával furt, že boli tam henty. Duchovia. Hej, furt nás zatočili, no. Dobre. Ale ma dobre počuť, ne? Hej, v pohode, neboj. Aha, kosti som našiel. Hej, to v pohode. No a kto je tvoj taký? Čo? Adam, ináč hľadaj, máš EMF-ko? Maťko, ticho! Adam, tu ešte chýba moje tieto reproduktory a pod stolom basy, ale ináč tak podobne. Veľký plagát Manchester City, že? Jasné, ty debil. Kto fandí Manchester City nepatrí do tejto crew. Áno. No, tak chápeš, čo som. Áno. Tak dobre. Hej, rozumiem vám. Nesandujem. Ne, Aďo. Nehopakuj. Ten Aďo. Dobre, chlapci. Poďme asi hore, ne? No poďte hore, tam dole nič není, musíme... Prepač mi. Ani. Adam, poď hore, idem hore. A kde si išiel úplne hore? Idem úplne hore. Dobre, vyplo nám svetlo. Idem svetlo tu dole. Idem nahodiť dole. Ako mi dýcha za chrbtom. Počkaj, viem, že to bolo dole. Kde si Adam? Tu som. Viem, že to bolo tak, kde dole, ale neviem, kde. Počkaj, či tu náhodou nie? Ale ty nevieš, kde to bolo? Nie tu. Poisky. Máš? Kde? Nemám. Ja som sa dosral! Kámo, keby si videli, čo sa mi stalo! Kámo, ty vykladu! Utekáme! Zapol som poistky. Nie, jak mám ísť? Nie. Nikto tam není, Adam. Po schodoch išiel hore. Adam, čo si Ale aj ja som ho videl, počúvaj. Ja som sa pošťal. Ja som tu a tak bol a som sa kúkol za seba a Capik ku mne bežal. Hej, ja som ich chcel ísť do Kámo, však on točí furt. Zas mu furt vidím. Dobre. Adam? No? Mám na teba otázku, bol niekde EMF-ko, alebo takto? Toto tu mám. Tu na? V tejto... Tu je zelená len. Ale fuj, si pána, ja som utekal proste preč. A zrazu týpek normálne na mňa kúkal. Chlapci? Ty boha! Ó, bože! Tu je v kuchy, v obyvačke. Iba ty ho vidíš. Ty vo, to je hnus. No, som už videl, teraz som už videl. Som ho naháňal. Kámo, ja som išiel takto a zase na mňa skočil. Capek, tu nás ide. Z každej strany. Taký teplo, šteplý. Ale neutočí proste, on sa objaví. Však. On len proste ide ku nám. On nič skúša na nás. Stále nevieme jeho izbu, keby dačo.
Neviem. Takže... Dosť dobre. Zase vy po poistky, chlapci. Zase nám vy po poistky, ten opičí. Kde je? Nemám ísť dole. Kde si? Kao hore predo mnou aj skočil. Čo on furt dotočí po mne? Chlapci? Čo? Kde si? Aďo, kde si? Nechajte ma, ani nechoďte ku mne. Čo máš? Čo? Našiel? Aďo? Počkaj. No, ty poď co... Bol pred tebou! No, Predo mnou? kto tu išiel? Čo? Nešiel. Chlapci, ja... Kto videl? Áno, videl! No, ak sa tvári, že nič, a no aj okolo neho len tak príde. Fuj, nechcem tam. videl. Ja som nepoznal na ňoči. Tak to vyzerá. No aj týpek, dobre, že nie. Ťa zozadu, ty si to nevšimneš ani. Fuj. Ja, ty kde Adam, si? family friendly. No tak ťa, dobre, nie sme vymyslím. Fuj. Aďo, ale kde si? Aďo, kde si? Tu je. No, a ty čo si sa s ním rozprával? No, tak Čo to si? stali jeho Nič mi nepovedal, akože nič. Že okolo neho prečo? Nič, vôbec? Naskrát. Kukni sa na moju sanity, more. Kúknite na moju, ale ja som si zase doplnil hento. Hľadajte fingerprinty alebo dáčo. No, čo tu mám na výber? Lebo keď nenájdeme nič, tak sme pekne v prdeli, lebo nebudeme mať šancu nájsť ho. No ja neviem, berem nejaký detektív na... Ten teplož rovno predo mnou prešiel. Kámo, že? Fakt? Super. Prechádza, že furt a Ten ten trickster nohy iba jeden. taký, že... Čo? Len teraz som ho nevidel, tak okolo mňa prešiel, čo si vravel. Sú tu orby. On mi dýchal Kde? za chrbtom, chlapci. Gratulujem. Dobre, dajte Júčko a dajte si, že Ghost Orbs. Dobre. Čo? Ghost Tam, Orbs. Kámo, tu je ten teplož, kde si? Kamo, ale ja mám veľký chat. Kde si, Aďo? Bo za chvíľu mi nešlo. Kamo, Som. A ja neviem, kde si išiel. Bol tu niekto, tu hodil tento, hodil počkajte, kus. apek. Čo? Fingerprints, chlapci, fingerprints. Dobre. Hajče. No escape, Aďo. Dobre, díky. No, Fingerprint. Amo mi sa ujde, Chlapci! vieš. Máme to, to? chlapci, Ghost Writing. Oh no. Nevrala náhodou Spirit Box. Ghost Writing. No nie, Ghost Writing. Máme fingerprints, Ghost Orbs a Ghost Writing. Je to výskum. No tak je to výskum. Dobre, môžeme ísť preč. Ideme. No. To mám novú baterku. Hej, vyzerám. Poď, ideme hore, Adam, no, poď, preč ideme. Už sme to uhádli. Počkaj. Fuj. Toto je koniec. Jaká sme? Daj si Júčko a zaznač výskum. Nie Allahu Akbar, Juraj. Abu Bakar. Toto je August. Aďo, to je brat, prečítam, že the ghost name is Francisco Allahu Akbar. Super. Ideme. Dobre. Dan. Vamos. Sláne. Kámo, dali. Dali sme to! Na 100 pro je to Fuj, ale si správne. pána. Mi to dalo achievement. Ale on to Yes! nedalo nič. Dali Akože, sme dobre. to! Maja s vami. Kámo, vamos. Správne. Dali Chlapci, sme my to. sme Ghostbusters. A proste... Bereme No, MF-ko a journal. Takže chlapci, ste ready? Nie. Jasne, že áno. Ale čo mám radi? Aj keď nie som veľmi ready. Ale daj mi toto, aspoň tie plomera budáčo. Daj mi toto, aspoň tie plomera budáčo.
Ja mám teplomer. To mi ho daj. Ja by som odmeral aký teplý. No dobre, no ale takže ti to idem dopovedať. My sme proste hrali, zrazu nič, Dobre. hre, a potom nám všetkým začali blikať baterky. A to znamená, že duch útočí. Adil sa schoval na také miesto, že stehne. Ja som išiel von, že som otvoril toto okno a utekal som. Či okno, dvere. A proste som sa ich snažil otvoriť, ja som tam kričal iba, že jak mám ísť von. A vtedy asi toto vyšlo hento. Jak cca to Papa Petrové video, no, dupolkové, králi. Takže, tak. Tu. Bola to sranda. Tu na to tak, kde bolo, ne, Aďo? Jo, a tam dostávam aj EMF-ko. Tu je dvojka, ale iba. Takže toto bude izba, Myslíš? Hej. Minus, chlapci, tu je sa zima. Minus? Je tu minus? Dobre, Máme- takže dajte si, že je Máme tu minus. freezing. Dobre. Kámo, to koľko je už ich málo zrazu? OK, choďte preč z tejto izby, že možno tam... Dačo napíše. Ojojoj. Ale ty si sa videl? Hej, videl. Ale On mi dýcha za chrbát. Aď, Poďte von. Aďo, ja som Matej! iba v tejto miestnosti. Aďo, iba v tej miestnosti, v ktorej si ty je veľká zima. Všade inde je teplo už. No však. Tam by ho Damian. Čo? No ako povedz toto, čo spravil Damian. Nie, kámo, toto na video sa nehodí. Adam, vieš. Nie, Adam, Dobre, radšej nie, bo máme mať s ním spoluprácu a keď mu to povieš na video, tá... Tá taká spolupráca, že dostaneme za nič. What? Počkaj, ja som Tu sa na to je, hej, dobre. Tak počkajte, choďte všetci preč. Ja sa s ním Ale idem kde to? porozprávať. Aďo. No dobre. Idem vonku radšej. Choď von a zavri mi dvere. Tak, Zvon dobre. ťa som vzal. Idem sa s ním rozprávať, nechoďte. A to mám. Čo máš? Koľko máš? Pána, ale mi sa páči, že my máme nejak 85% tu squad sanity a Noah máš 70 proste. 70, 72, 1. Čo si tu môžem zobrať? Víš, zobrať. Mačke, nerob. Ale ty nevieš, na čo je v tejto hre krížik? Ne, neviem. Myslím, že sa s ním môžeš brániť Asi. proti oným. Dobre chlapci, Idem. nemám potuchy, čo by to mohol byť. Nič? No dobre. Nemám potuchy. Počkaj, čo keď Takže, to položím na tú knihu a on tam nič nenapíše? no to znamená, že to není ono. Že proste nič nenapísal, takže nič. Proste nič. Dobre chlapci, hľadajte hocičo. Proste hocičo, čo uvidíte, to sa nám zíde. Dobre. Ty zjaď teraz. Ja som zobral Ja som v tej izbe, Adam zase tam letí, henta, ona sklenená blbosť. Už neletí. Tam mám pohár? Čau. Kde si? Trávadík. No neverím, no po Ja som tu. 4 hodinách to zase vidím. Chlapci, hádajte, kde som. Všetko, Tu si, je ťa však vidno. tu si vidíme. Je ťa akože dosť vidno, Adík. Ja mám ísť, no. Chlapci, ale poďte so mnou, že sa poprechádzam. Kúsok. Sú tu orby, Náhodou. chlapci, sú tu orby. Kamu, kde? Ale to máš, no. Takže orby? Hej. Ale niekto tu nadal toto. Dobre. No, dobre chlapci, ja hľadám. OK. No, what? Ja nič vidím, chlapci. Fakt. Má rozmazané. No, neumrel si, že nie?
Nie, žijem. Žijem, A ja? kamo. Hlavne sa, že umrel? Ne. Nie. Ja som v meeting Nie, room, tu je, poď sa tu mám je, pozrieť, tu je. keď chceš. Je tu. Dobre. Tu ma vidíte všetci. Oh, what the hell? No. Hoci, kde si všetci zmizli? Za tebou som. Ja som v tej izbe. Ja som za tebou. Však ja som to videl. A čo? Aďo? No, Ty čo tu? ja Tak som sa ulezie. snažil vystrašiť. Koho? Do Rici, chlapci, bolo to tak, že to asi budeme typovať. To čo je všetko? To čo tu je? Čo je čo? Za blbosti. To také guličky tu sú. To je... To je normálne. To je motion sensor. No. Prepáčte, ja som v tejto hre neskúsený. Vidno. Prepáčte mi to. Prepačíme ti to. Ty počuj. A posledný krát. Prešiel tým? Prešiel tým, chlapci! Hej, Je to Prešiel tým pred chvíľou. Afarit, ideme preč. ako? Afarit? No, nemôžeme ísť preč. Dobre, preč. Dobre. Poďte, ideme. Ešte si prečítam, že Afarit Paranormal Motion Freezing Temperature, okay? Afarit originated in Afami. To nehovorím nič, ale je to také nudné teraz, lebo my už vieme proste, ako to hrá, že ani jumpscary nie sú a potom, že sú a také je to už tu. No dobre, chlapci. Phantom to bol, do Riti. Čo už hral Afarit? Čo ja viem, lebo to bolo ono, čo nám vychádzalo. Takže toto tu bola hra Spectre na Robloxe, je to ako keby Phasmophobia iba že zadarmo. Takže no, A strašne low budget, no. strašne low budget. Vyzerá celkom dobre na to, že je to Roblox, je to v pohode hororovka, ale ak by ste si to chceli vyskúšať, volá sa to Spectre a... Dobre, Odporúčame to všetci. áno, odporúčame vám to, a Áno. takže Odporúčame to 3 duchov z 5, takže asi... áno. Dovidenia všetci, Tak. pa pa, Čau. Pa, pa. Dovidenia. pa pa.